Mojím dnešným hostom je Peter Vaľko, nábytkár, drevár a dušou umelec. Predstav sa mojim divákom a divákom na podcaste a na internetoch. Konečne tu mám niekoho takého, ktorý som posadil na toto miesto, ktoré som vytvoril pred 4 rokmi. Som mal takú ideu, že tu budú sedieť moji vzácni hostia, keď prídu do dielny, pozrieť na to, ako sa im niečo vyrába, popri tom si vypijú kávu alebo čaj. A som rád, že sa to ukázalo, že keď moji kamaráti to teraz uvidia, tak uvidia to, že čo majú zrobiť, keď prídu tu do dielny. Že majú si pýtať čajík. Hej, alebo nech si ho donesú. Ale majú ho kde vypiť. Ja ochutnám. No a to je ľubovník bodkovaný. Wow, fajnový. Trošku cukru je tam. Trošku cukru, hej, presne. Lebo ja bez cukru neviem. Lebo Život si treba osladiť a dávam dosť veľa energie zo seba. Bez cukru energia neexistuje, sa mi tak zdá. Povedz mi, ako si sa dostal k práci s drevom? Hej. Ja k drevu som sa dostal od detstva už vlastne. Tak ako veľa chlapcov. A ja som sa veľmi rád hrabal v hociakých doštičkách. To je jedno, koľko som mal rokov. Bol som chlapec a stále ma to ťahalo k drevu. Vyzerá to tak, že otec, mama vlastne robia všetko možné. Ja sa nezúčastňujem ničoho, pretože som niekde pri dreve, alebo som skladal Lego kocky, alebo takto. No, tak som sa dostal k drevu. Že vlastne potom ešte v minulom storočí to tak aspoň fungovalo, neviem, či teraz to tak funguje, ale v minulom storočí to tak fungovalo, že keď som mal 14 rokov, otec prišiel domov z roboty a spýtal sa ma, čím chceš byť. Ja som povedal, že neviem. A on povedal, budeš stolár. No, tak od druhého dňa som bol vlastne stolár. Týmto, jak sa to povie, kozmonautom. To bolo predtým, deň predtým, bol kozmonaut, bol tam elektrikár, bol tam kuchár v svetovej kuchyni. Bolo všetko možné. Kozmonaut, vojak, partizán, ja neviem čo proste, všetko som bol. Že si mal úplne, že komplet. Hej, ale keď som mal od kamarátoch pokoj, tak zase som bol pri tých drievkách nejako. Otec to asi videl a on povedal za mňa, čím chceš byť a tak to asi fungovalo. A zafungovalo to výborne. Super, lebo ja si poznám z môjho detstva, ja mám taký jediný prvý zážitok z detstva, mám sekera v ruke a u deda v dielni hore v dome. Aj to. A z dola kričí baba, nie že šepore, zarubeš tú šekeru. To bola prvý zážitok a druhý zážitok bol, že proste dostal som pilu do ruky a ideš a režeš. A cirkulár a hobľovačka a všetko od A do Z. Áno, musím povedať, že aj to bolo výsadou 20. storočia. Naše detstva, všetkých chlapcov boli spojení s týmto príbehom. To boli skoro všetci. Proste každý ten klinec zabil niekde, kde nemal zabiť. Každý rozštiepil dosku, takže ju nechcel rozštiepiť. Každý zrúbal s tou sekerou niekde. A to proste potom buď to niekoho chytí a sa tomu začne venovať viacej a už aj potajomky asi s tou sekerou potom niekde robí, alebo je niekto predurčený napríklad na také srandy, jak ty robíš. Moje srandičky. Počúvaj, ja som prvú vec, si pamätám, jednu z prvých vecí boli meče. Všetci sme si vyrábali meče z dreva, samozrejme, lebo to bola jediná možná vec, prak, ešte predtým bol prak z dreva, ale to bol len nožík. A prvá vec, ktorá bola vyrobiť si meč, jak mali všetci princovia, a potom ísť zvonku sekať drevo do lesa s tým mečom. Presne tak. No a my sme mali luky a šipy. Luky a šipy. Hej, to znamená, my sme boli indiáni na ulici, takže my sme vlastne s tým drevom vlastne si vyrábali šipy, ako z dreva. No a sme sa odlišovali navzájom tým, že čo sme dali nakoniec na ten šip. Tí šikovnejší tam dali niečo poriadne ostré a niekto tam dal niečo ľahké, že by mu ďalej uletel ten šip, niekto ostré, že by mohol lepšie zabodnúť ten šip. No a tam bola taká zaujímavá vec, čím nám vlastne akože život, čo nás naučí v detstve, čo nás detstvo naučí do života, je obchodovať. Hej, tam vlastne už tie šipy, alebo tie vravíšte meče, neverím, že to nefungovalo tak, že sa pozeralo na ten vedľajší meč alebo na tie šipy a začalo to také obchodničenie. A toto je tiež vec, ktorá ma strašne baví.